do druhej fázy kvalifikácie s názvom Elite Round, odkiaľ sa už dá teda priamo prebojovať aj na európsky šampionát, ale toto bola prvá nebezpečnejšia situácia. Treba si dať pozor v defenzíve teraz, ešte sú tu stále Gruzínci. Gegučadze a jeho strela. Tu ale sme videli momentálne, že nechali. Ale teraz veľmi sympatický pokus zo strany Gruzíncov. Center do priestoru, kde bol pripravený Goksadze. Ale ešte prišiel jeden center. Študent UEFA Pro licencie. A teda futbalový tréner Peter Štefaniak, ale teraz je tu obrovská situácia, obrovská možnosť, do ktorej sa dostali. Center na hranicu pokutového územia, naši si musia dať pozor na zakončenie, ktoré a Michala Pekelského, pekné prenesenie hry. A nebezpečná situácia. Slováci nezastavili Gruzíncov, tí už sú v pokutovom území. Odikadze. A šanca pre Gruzínsko zasahovať musel. A možnosť Slovákov opäť Nikolo Surguladze dostal sa do pokutového územia Slovenska a skóroval 60. minúta. Dikoš sa dostal k lopte, rýchla akcia Slovákov, to by mohol byť vyrovnávajúci gól a ten aj padol v 72. minúte. Našťastie zblokovaná strela Saliu, tá mala razanciu, zrejme by narobila problémy nášmu brankárovi, ak by smerovala do priestoru. A to je zaujímavá možnosť pre Slovákov na gól, myslím, že tam zvonila žrť. Robert Petruška, Samuel Dikoš z prvej posiela loptu smerom na Timoteja Vavríka, nášho jediného strelca, ale už tu je Samuel Dikoš. Pekná strela a parádny gólový moment v 88. minúte. Slovenska proti trojici brániacich Gruzíncov, už tam prišiel ďalší hráč, ale opäť to bol